Ahoj, moje meno je Miro Blažek a som profesionálnym DJom a moderátorom už vyše 20 rokov. Moderujem aj v anglickom jazyku. Pravidelne hrávam svadby, firemné akcie, narodeninové oslavy a som všade tam, kde treba dobrého DJa, kvalitný zvuk, osvetlenie. Tak teším sa na vás a na spoluprácu s vami. Ahoj. Que la vida